Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás ešte privítal na 75. výstave, ktorú robí Rotaryku s galériou na Tehelnej ulici. Som veľmi rád, že ste teplo vonku vymenili za príjemný chlad do galérie a som nesmierne rád, že prijal naše pozvanie autor zo Žiliny Igor Cvakl. Ja by som zatlieskal, vnímam meniči, takže myslím, že sme spolali po hlavu. Takže vítajte. Ďakujem za podporu. Pán Cvakl je širokospektrálny umelec od výtvarného umenia cez muziku a mnoho iných ďalších vecí, čo robí, vám určite povie on sám. Možná, že hneď na začiatku, okrem toho, čo vidíte, budete za chvíľočku aj niečo počuť. Veľmi pekne ďakujeme. Dnes kurátorom bude samotný autor s názvom Sometime. Povie o svojich dielach sám a myslím si, že to je to najsilnejšie, čo môžeme počuť. Takže buďte takí láskaví a niečo o vašich dielach. Áno, tak ja ďakujem pánovi Klementovi za pekné privítanie a celkové nastrojenie, ako by som povedal, na môj výstavu. Tak sme to asi tak troška koncipovali, že robíme to tak trošku tak viac menej spontánne, že si to uvedieme a odkomentujeme sami. Niekedy je to možno zaujímavejšie, ako keď je to cez nejakú prizmu tretieho človeka, druhého. Tak čo povedať v dnešnej výstave? Názov samotárne odvíja od dnešných teplých dní, čo som tak ako si zobral, že teda je to taká letná výstava, ktorá bude prezentovať diela aj z posledného obdobia, z posledných dní, aj veci, ktoré už majú nejaký ten pátek, ak sa povie, za sebou. No a je rozdelená vlastne na také dve časti, ktoré sa tu viac menej tak ako stretávajú, a síce je to časť malba, časť grafika. Venujem sa týmto disciplínám, plus ešte robím ilustrácie do knižiek, prípadne niekedy aj grafický dizajn, ale toto je také, by som povedal, ťažiskové. No a aby som teda troška rozmenil na drobné tie moje obrázky, ktoré tu okolo seba vidíte, časovej tiesne, alebo možno tak troška že sme do poslednej chvíli inštalovali, tak sme nenalepili popisky k obrazom, čo ja ako tie popisky považujem za dosť dôležité, lebo tie obrazy sú v takej symbolickej abstrakcii a tie názvy tých obrazov vlastne vystihujú alebo vysvetľujú troška ten príbeh, ktorý stojí za každým obrazom, takže veľmi stručne by som aspoň o pár tých dielach teraz sa snažil vám porozprávať tie príbehy. Keď sa tak, kde začať, keď sa tak okolo seba obzerám, tak sú to diela vlastne, ktoré, ako som povedal, sú dosť čerstvé. Povedzme, tieto tri menšie obrazy som robil teraz úplne v posledných dňoch a sú to vlastne diela zima, leto, jeseň. Z priestorových dôvodov sme ja dali na druhú stranu, troška farebne mi to tam lepšie sedelo. A tu je vlastne v strede ten summertime, teda ten letný príbeh, letný čas. Prvý je zima, taký winter sleep, síce zimný spánok som to nazval, a autumn blues, čiže jesenné blues, je na pravo. Takže sú to dielka, ktoré tak ako si evokujú tie periódy roka, čo prežívame, nálady, farebnosť, emócie,
tieto obrázky v tom modrom, tak to boli základné obrazy mojich posledných dvoch výstav, ktoré sa nazývali Okna do neba. Tie výstavy myslím, a takto sa volajú aj tieto obrazy Okna do neba, je to taký triptych, trilógia. Tam moc asi netreba vysvetľovať čo, tak je to ako som už spomínal, v takomto symbolickom abstraktnom štýle, že vieme si tam nájsť to svoje, cez čo vlastne sa do toho neba pozeráme. Sú tam vlastne naznačené nejaké veci, ktoré vlastne cez nás prechádzajú. Takže je to viac menej v takom symbolickom duchu. Sú to akryly, akryl na plátne, technika myslím. Ja už som prešiel tak viac menej úplne s olejom na akryl, sa mi tak ako si lepšie maluje tým akrylom a tá škála farbná už je dosť vydatná. No a teda tieto dominantné obrazy, keď sme ich mali nejaké predstaviť, tak oni sú poskladané nejak z rôznych období, ale nejakým spôsobom asi korešpondujú aj ku sebe. A úplne napravo tá malba sa volá, myslím, Zahradný vchod do rajskej záhrady, alebo tak nejako, teraz už nie som si úplne istý, že proste je to o rajskej záhrade a vlastne zase je tam tá symbolika vlastne nejakých prírodných prvkov s prvkami nejakých nebies, alebo teda nejakých eterických, by som povedal, nejakých priestorov, ktoré tak nejako sa v takom nejakom duchovnom rozmere sa spájajú spolu. Čiže to bola moje také vyjadrenie krajských záhrad. Mal som dva obrazy, ten jeden už myslím niekde si našiel svojho majiteľa.